Ideme na most, na naše miesto, a ukážeme vám. Hej, most je hneď tu. A tak. No. A dúfajme, že to nebudú psi, ale vlastne psi tu moc nie sú. Ale utekali sme už. Hej, alebo pred... nejdem hovoriť do videa. tak, no. Tu je most. Opustený, ale kedy sa to podieje. No, ale tá voda je kúsok krajšia. Nemám taký pocit. Ale z tejto strany. No, z tej je ešte horšia. Pozri, všimáš si? Tu tečie a tu stojí. Vidíš, že tu skoro ani netečie a tu vylijú. Tá hej. Poďme z tej strany, nie z tej, bo z tej sa ide lepší. Tak pôjdem z jednej, ty z druhej. Ja stávam trochu. Alebo idem aj ja z tej. Ideme. Poď. No. S mobilom. Daj. No, sme tu. Ideme, tu je voda. Máme sa aj dotknúť. Keď budeme streamovať, keď sa nám bude dať, vám sa to... Či koľko to treba, nevieme. No, je to tu krásne. No. Ja si tam skoro zahučal. Poď na to. Ale tu si Bobor asi staval hradzu, alebo sa toto iba zachytalo. Tu takto, tu si takto piekol. Čo? Tam ešte nic. No. A žaba? Taká voda, pustie, No. Žaba kovenčí, ty. Ideme? Čo? Poď, ideme. Tu je sklo. Ja. Ideme. Fú, videl si, jak som mi šmykali nohy? No, ale ja nevidím. Ja som mal mobil, som vyšiel. Ja nevidím. Našťastie to mám na kamere, poď. Poď. Ideš? Už ide hore. No poď, vyjdeš to. No poď. Daj, podám ti ruku, poď. Nie, ja nesom No ja teraz by sa zjebal, dobre. No a z tohto videa asi všetko. Nie to máš. No. Potom vám možno ešte také skoky natočíme. Hej. Som musel nový skok. Takže čaute. Čaute. Počka. Čaute. Čaute. Zdravte. Toto je náš kanál. Čaute. Ďakujeme.